Toto je hlavné námestie Arménie, volá sa Plaza de Bolívar. Táto vysoká budova, to je administratívna budova mesta. Tu vzadu je kostol. To je taký maličký parčík, nejaké bufety a reštaurácie. Toto je veľmi typické pre Arméniu, asi aj pre Južnú Ameriku, že predajca má pustené nahlas hudbu a reklamu na svoj tovar. Tento predáva ovocie narezané. Od Plaza Bolívar ide pešia zóna, je tu veľmi čisto, ako vidíte pána, ktorý toto čistí. A je to najkrajšia a najväčšia pešia zóna v celej Arménii. Veľmi je tu bezpečné. Toto je veľmi typické pre Arméniu. V takýchto vyhrievacích boxoch predávajú rôzne koláčiky plnené mäsom alebo sírom. Stojí to asi 50 centov jedno, je to veľmi dobré. Nejaká socha na pešej zóne. Počujete ten hluk, je to tu veľmi typické, že tu všetci sa prekrikujú a ponúkajú svoj tovar a chcú predať alebo zarobiť nejaké peniaze. Miestni umelci v akcii, ako vidíte, starší páni. Ten umelecký výkon je diskutabilný, ale snažia sa tiež zarobiť si nejaké peniažky. Hola amigo, ¿qué tal? ¿Tienes nueva? ¿Tienes nueva? Para mí. Ele. Sí, ok. Ok, gracias. Ele. Es nuevo, sí? Miestni ľudia zjavne milujú kupovať tenisky, pretože predajňa obuvy a tenisiek je tu na každom kroku. Toto miesto sa volá Parque Sucre. Nemá to nič spoločné s cukrom, pretože cukor je azúkar. Je to iba meno. Je to veľmi pekné, tak ako asi vo všetkých väčších mestách v Kolumbii. Pekný nápis, pri ktorom sa ľudia často fotografujú. Toto je zlatníctvo zjavne, ale nielen zlatníctvo, ale niektoré obchody sa tvária, že sú zavreté, ale sú otvorené. Len predávač je zamrežaný. Zjavne to pochádza ešte z minulej doby, keď tu bola veľmi riziková oblasť. Tak to vyzerá typický kolumbijský obchod, aj so strážnou službou. V každom väčšom obchode je ozbrojený strážnik, ale výber tovaru je tu pomerne dobrý. Väčšinou je to trochu lacnejšie ako u nás, ale niektoré veci nie. Niektoré sú drahšie. Tu sú pulty s mäsom, väčšinou kupujú ľudia kuracie, ktoré je najlacnejšie samozrejme, ale je to aj dobrý výber bravčového mäsa, hovädzieho mäsa. Morčacie mäso je veľmi drahé, morčacia šunka veľmi drahá. V podstate všetko, čo je nadštandard, je tu oveľa drahšie ako u nás. Pokladne majú s nepohyblivým pásom a každý musí čakať, kým ten pred ním úplne vybaví nákup a potom môže ísť. Trvá to obyčajne veľmi dlho. Toto je asi najväčší obchod so zeleninou v celej Arménii, si myslím, lebo nič väčšie som nenašiel, ani domáci o ničom nevedia. Tu chodím často kupovať zeleninu, majú tu aj mäso. Tieto zelené jablčka kupujem na šťavu. Cena je 3 € za kilo, čo je pre miestnych obrovská suma. Majú tu zvláštne štiplavé paradajky. Tu vidíte ďalšie veci, ktoré ani nepoznám. Čo to je? Ananásy dnes nie sú až také pekné, musia byť veľmi žltučké, aby boli sladké. A tu je mango.
Takisto nie je až také dozreté, malo by byť žlté tiež. Tu sú platános. Tieto pomaranče kupujem na šťavu. Tie sú pomerne lacné. Stojí ten balík vyše eura. Neviem, či sú tam 2 kg alebo koľko. Tu je už rušná ulica smerom ku môjmu apartmánu. A je potrebné dať veľký pozor hlavne na motocyklistov, pretože jazdia veľmi rýchlo. Chodím do fitness. Je to v budove Centro Comercial de Moncava Plaza. Moncava Plaza. Je to na 2. poschodí, takže ideme dno. Recepčná je tu Lina. Hola, Lina. Veľmi milé dievča. Vstup je na otlačky prstov. Občas mi to funguje, občas nie, teraz mi to zapla. Takže môžem ísť dno. Keď to nie je až také veľké, ale chodí tu veľmi veľa ľudí. A je to veľmi zaujímavý fenomén. Tu necvičíte čo chcete, ale to, ktorý stroj je práve voľný, alebo ktoré miesto je práve voľné. Ešte je to zaujímavá vec, že počas prevádzky sa tu riadi. Tu veľmi veľa strojov na behanie, bežeckých pásov a bicyklov. Tu je zóna ďalšia. Tu sú činky a vzadu je miestnosť, kde sa tancuje, boxuje. Majú tu výbornú vychytávku a to systém na filtrovanú vodu, takže každý si môže dať vodu do fľaše alebo sa napiť. Toto je môj kamarát, kameraman, s ktorým budeme točiť nejaké videá. Ok, ¿qué tal amigos de Eslovaquia? Un placer. Toto je cukráreň na kolumbijský spôsob. Majú tu torty a nejaké koláčiky. Ale je zaujímavé, že sa to nie je tu, ale musíte si kúpiť celú tortu so sebou. Do tejto reštaurácie občas chodím na obedné menu, je to asi 50 metrov od môjho apartmánu. Tak dnes máme na obed rybaciu polievku, bravčové, grillované na grille, nejaký šalát a repa, to je kukuričná placka, ryža a ešte čosi tu je. Aha, to sú zemiaky s avokádom. Zemiaková kaša s avokádom a malinovka aj k tomu. Celé to stojí asi necelé 3 eurá. Tak dúfam, že to bude dobré. Toto je moja druhá obľúbená reštaurácia, volá sa Texas. Sú tam grillované jedlá, špeciality teda na grille a výborné hamburgery tiež. Tak toto vyzerá vnútri reštaurácie. No, je to pomerne na taký európskejší spôsob. A teraz mi doniesie moje najobľúbenejšie jedlo. A to sú grillované bravčové rebierka. Je tu teplá paradajka a grillovaný ananás. K tomu sú hranolky. Stojí to necelých 6 eur a je to veľmi, veľmi dobré. Takže idem sa do toho pustiť. Asi 500 metrov od môjho apartmánu je takýto veľký obchodný dom, volá sa Unicentro. Je to podobné ako na Slovensku, sú tam rôzne obchody pekné a je tam veľký obchod so všelijakým tovarom, kde majú veci, ktoré inde sa nedajú kúpiť. Takto to vyzerá vo vnútri. Chodí tu veľa mladých ľudí, rodín s deťmi. Je to podobné ako u nás. Tu je taký veľmi zaujímavý maličký McDonald, výbornú zmrzlinu tu majú. Občas si ju dám. Toto je pohľad na môj apartmán, to je zamrežované dvere a hore na prvom poschodí sú okná do neho. Vítam vás v mojom apartmáne. Nie je to žiaden luxus, ale som tu veľmi spokojný, je to na veľmi dobrom mieste a je tu príjemná klíma v tomto byte a celkovo je to tu veľmi fajn. Takže toto je obývačka, to je výhľad z obývačky. Mám tu televízor, stôl, počítač,
Kúpil som si gitaru. Je tu sedačka. Tu je izba, z ktorej som dal preč postele a je tu masážne lôžko a lôžko na terapiu. No tu je spálňa. Tu sa rozcvičujem. Tu sa ide do kuchyne, chodba, kúpeľka. Pomerne veľká. S teplou vodou je tu trošku problém, tečie iba studená a je tu ohrievač. No ale dá sa to vydržať. Samozrejme nie je to žiadny nejaký veľký luxus, ale som spokojný. Plynový sporák. Tu je zaujímavý fenomén, sú tu dva kohutiky na vodu, ale z obidvoch tečie studená. No kúpil som si lís na pomaranče, odšťahovač. Tu mi dozrievajú mangá. No. Tu je môj poklad, hojdacia sieť, tu som si kúpil tiež. Domáci mi ju namontoval, tu oddychujem po statočne vykonanej práci. Je tu priestor na sušenie prádla. Tu bola práčka, akorát ju včera alebo prevčerom odviezli, bude nová. No a toto je taký svetlík, kde je denné svetlo a je to taká výborná atmosféra na tejto teraske. A tu je ešte jedna samostatná izba s kúpeľkou. Keď sa ja stretnem s niekým, kto žije v zahraničí, či už dlhodobo alebo dlhšie, najviac ma zaujíma, akí sú ľudia v tej krajine. Takže akí sú Kolumbíčania, zvlášť v Arménii, a zvlášť teda tí, ktorých som stretol a ktorých môžem nejakým spôsobom zhodnotiť. Jeden môj kamarát mi hovoril, že on žije v Bogote, blízko Bogoty a tam tí ľudia nie sú takí dobrí ako v Arménii. To znamená v tom meste, kde žijem. Že v Arménii sú tí ľudia takí hrejvejší, vrúcnejší, priateľskejší a iní ako v Bogote. Takže aké sú plusy a mínusy ľudí, ktorých som zatiaľ stretol? Mínusov nie je až tak veľa. No, je to najmä čistota. Samozrejme, celý Karibik alebo tie rozvojové krajiny sú trošku postihnuté tým, že tu nie je až tak čisto, nedbajú až tak na poriadok, poznajú v podstate iba metlu a handru, nepoznajú takmer vysávač, nepoznajú bidet. Jedna moja kamarátka, ktorý som rozprával o bidete, že u nás to teda je bežná vec, tak mi hovorí, ja to nepoznám. Takže s tou čistotou, asi aj s hygienou je to tu také trošku menej dobré. No potom sú hluční, je to o nich známe, že sú hluční, radi hlasno rozprávajú a púšťajú si na hlas hudbu. A vôbec ich nezajíma, či to iných ruší alebo nie. No a potom sú pomalší a taký menej efektívni. Tá efektivita práce alebo tá technologická vyspelosť tejto krajiny je na nižšej úrovni ako je v Európe. Keď v mojom apartmane prišiel jeden technik a videl som, aké nástroje používa na to, aby pripevnil trezor, tak som si pomyslel, toto u nás bolo pred 30 rokmi. Takže je to trošku také menej technologicky vyspelé tu. Tých plusov je ale oveľa viac. Najmä ľudia tu, ktorých som stretol, sú veľmi veselí a radi spievajú. Sú veľmi spoločenskí, takí družní a priateľskí. Dajú sa so mnou do reči kdekoľvek, na ulici, v obchode, vo fitness. Je zaujímavé, že ide človek po ulici a stretne sa môj pohľad s nejakým iným človekom, či už s mužom alebo ženou, a ten človek sa na mňa usmeje a ja na neho. To je veľmi netypické pre Európu napríklad. No a tá ich slušnosť a úctivosť, vďačnosť je obrovská. Neporovnateľne väčšia ako napríklad na Slovensku, aj keď ja si veľmi vážim Slovákov, Moravanov a Čechov a mám veľmi rád túto slovanskú náturu,
predsa len tá slušnosť a taká vrúcnosť je trošku tu väčšia. Respektíve nie ani až tak trošku väčšia, ale hodne väčšia. Predstavte si, že každý, kto ide autobusom, kto cestuje autobusom napríklad, pri odchode, keď otvoria sa dvere a on vystupuje, povie nahlas na celý autobus ďakujem. Každý jeden. Každý sa veľmi slušne poďakuje za všetko. Keď mu dáte niekomu v pokladni alebo v reštaurácii plus 50 centov, tak sa zdá, že by nám najradšej vás vyobímal za to. Je tak vďačný ten človek, že to je neskutočné. Keď ste v obchode a opýtate sa niekoho, že ako je to, kde je ten tovar alebo niečo, ten človek všetko odloží a ide s vami cez celú predajňu a ukáže vám presne, tuto je. Keď nevie, tak sa ide opýtať jedného, keď ten nevie, opýta sa druhého a zistí presne, aká je situácia s tým, čo potrebujete. Takže je to veľmi, veľmi, veľmi pekné a veľmi je to pre mňa také iné. Ďalšia vlastnosť, ktorú majú, je, že sa nikde neponáhľajú. Oni sú spokojní, oni sa rozprávajú, vidno na nich, že sa majú radi a že sú teda veľmi spoločenskí a jednoducho je to tak, že majú čas. Potom aj teda je podstata veci tá, že keďže sú do všetkého pomalší a nie sú až takí presní a dochvíľní a takí precízni, dajme to, tak tie platy tu nie sú veľmi vysoké. Jedna moja kamarátka pracuje v salóne, takom kozmetickom a zarába, hovorila, keď výborný plat mala cez Vianoce v decembri a to bolo 200 eur. Ináč zarabí okolo 170, 180. Tých 200 eur bol pre ňu veľmi pekný peniaz. Nemajú tu žiadne sociálne poistenie, dôchodkové poistenie, všetko si musia hradiť sami. Nemusia platiť za zdravotné veci, zdravotné ošetrenie. A toto všetko je zdarma. Je tu dosť veľa ľudí, ktorí sú bez domova a ktorí sú veľmi chudobní. Ten rozdiel, tá úplne najnižšia trieda, stredná trieda, bohatý, je veľmi znateľná a veľmi... Je to vidno aj na tých uliciach, že tých tulákov a tých bezdomovcov je tu viacej ako u nás. Ale inak je to tu pomerne veľmi, veľmi slušné, veľmi dobré, veľmi som spokojný. A tá natúra Kolumbíčanov a zvlášť tu Arménii sa mi veľmi páči. A som veľmi vďačný za to, že sú takí, akí sú. Nie je to tu ideálne, samozrejme, nikde na svete tu, na tejto planete to nie je ideálne, ale je to tu veľmi fajn. Ďakujem za vašu láskavú pozornosť, milé priateľky a milí priatelia. Prajem vám všetko dobré a veľa šťastia.